Novozvolený primátor Malaciek Juraj Žíha začal boj proti billboardom v meste. Centrum mesta by chcel mať bez billboardov od roku 2016. Zmapovať legálne a nelegálne reklamné plochy mu pomôžu dobrovoľníci. Záhoráci tankovaním na Morave alebo v Rakúsku ušetria až 10 eur. Ceny benzínu a nafty klesajú u našich susedov rýchlejšie. Na Morave tankujú lacnejšie o viac ako 20 centov a v Rakúsku v priemere o 15 centov na liter lacnejšie. Spravodajský web Záhory.sk vyhlásil tretí ročník ankety o Obec a mesto na Záhorí 2014. V internetovom hlasovaní ste 2251 hlasmi rozhodli, že obcov na Záhorí sa opäť stal plavecký Mikuláš, minuloročného víťaza Skalicu vystriedalo mesto Kbely. Národná kriminálna agentúra zadržala v Sekuliach člena sicílskej mafie a ďalších 3 členov medzinárodnej organizovanej skupiny. Chceli sfalšovať 500 miliónov eur.